ľudia, jo, vítam vás u nového, proste úplne, že delicious videjka. A ako môžete vidieť, tak to je FC Mobile 25. Takže dneska tu máme odvetu o najdrahší balíček, kto prehrá zápas. Ak nevieš, o čo ide, kúkni si videjko, ktoré budeš mať tuto presne na obrazovke. A dneska je tu so mnou Tete. Čau. Čaute. Takže nezabudni dať like a odber na toto úžasné videjko. No a ten, kto vlastne prehrá zápas, ktorý si za chvíľku odohráme, tak bude musieť splniť nejaký ten trest. A trest uvidíš na konci tohto videjka, tak si dodívaj na ňo, daj si niečo dobré k piťu, k papáňu a môžeme ísť na to. Čip, do vlastne Real Madrid. Ale by sme sa nejako odlišili, tak sme si dali. Jak by sme si neukázali týmy, tak tu máte na obrazovke môj tým a tu je na obrazovke potom toto je tým. Aby sme videli. Ľudia inak, určite sa choď pozrieť na videjko, ktoré máš teraz tu na obrazovke, je to z Minecraftu, určite už vyšlo, ak nie, tak bye. Ale vyjde, poďte sa. Takže tu máš takúto zostavičku, ktorú sme videli pred chvíľkou. Very nice. To bude zaujímavé, kámo. Ja som sa strašne dlho nehrala. No. Najlepšie, že mne to seka. Alejandro Garnacho, megafon, telefon, Gimafon. Federico Valverde. Hej, to čo je toto? Červená, more, tu tam požuto. Kokos. Hrozné toto, kamo, teraz, kamo, nebude ešte poď. Garnacho, bro! Let's go! Je to seka. Vamos! Koho máš nejaké 60 rating reálne? Kámo, pome. Desiredovi. Poď, strkaj ho, čo tam pojám. Mea takto, sežni ho. No dobrá. Čo sa stalo? Nič, ty ideš kopať priamak. Ja neviem kopať priamak. Proste to iba tak šukni po telefóne. Ja viem, ale mne to tu seka. Vďaka Wi-Fi, že jej to seka? Ježiši Krista. Bože, ja som to nevedela, mne to seka. Mne to seka. Ešte tak skúsi to ty tak zahrať, to niekde preč od Wi-Fi a Hej, toto čo je moje? Že kartu okamžite daj, že... Ali, čo by. Ľudia inak vďaka za výborné toto komentáre. A veľmi ste si práve aj o túto odvetu písali, lebo to asi bolo zaujímavé, neviem. Ja sa v tom nevyznam. Teda co? Federico Valverde. To začína byť zaujímavé, počúvaj. Toto... Skoro. Nevadí. Sa stáva proste. Profikom sa toto proste stáva. Teda, co? Poď Kakamura, ty už máš svoje najlepšie časy za sebou. Nuno Mendes. Poď, postrkaj ho, normálne, tak to slajni moje. Ježiši Krista. Dobrá. mne to seka, ja už mám na to. Á, ľudia, už vieme, kto si bude otvárať najdrahší balíček. Juj, nechcel abyšu. Juj. Ľudia, inak ak by ste chceli ďalšiu odvetu, tak napíšte do komentárov a toto. A bude, nebojte sa. Čo my robíme radi, je ešte Krista, takéto nahrávky. Pauli. Čo tam ten Alejandro Garnacho, čo otvorí debilný tam
Sú fauly. Fauly toto, kam ideš? Ježišmarja, to akože moc jedená má. Klasická sekačka, kľúčka. Hej, mám si ísť úplne niekde ďalej. OK. Respekt. Ľudia, nezabudni na like, odber rozmorožkami. Škakame. No prihaj, kakačko. Bež, Valerde. Ježišmarja. Takéto strely dávajú v škôlke. Bra, si redový. Sekačky, čo tu no brandí. No, Mendes. Barcelona, ty si dáš Barcelonu. To čo urobil zase? GG. Oni nic nevedia, čo to je za... Čo, jaký faul, more? Ale že aj tak 90. minúta, takže to akože nič. No, keby som dal v 90. minúte. Ale čo, ja toto takto podržím krásne, úžasne. Ešte ty mi dáš go. Hej, tutu. Vamos. Arašidos. Baboš, arašidos. Ľudia, akého máte radi labubu? Prečo bol labubu? Tak čo? Jak chceš, tak si môžeme dať ešte strely. Ale aj tak otváraš ten balíček, takže... Nechcela by som. Takže ľudia, dostala som toto úlohu, no prehrala som, hej, ako vždycky. Takže proste dostala som úlohu, že musím splniť, musím si proste kúpiť ten najdrahší balíček. No, ale ja tu najdrahší balíček mám, že tento. Takže môžeme ísť na to. No, tak. Super, môže ísť tak. No, poďme. Prosím, nech tam mám nejakú 109. Prosím. Ale ja som tam mal medzi 104, medzi 109, hej? A to mi nepadne. Čo hovorím? Najhorší rating. Ľudia, určite viete, čo už TT padlo, nezabudni na like, odber, ak by si chcel pokračovanie tejto, akože možno menšej série, kto vie, tak napíš dolu do komentárov a podpor nás lajkom. Tak, čus!